V Košiciach dnes predstavujeme novinku, košický 50 dukát, ktorý je tvorený a vytvorený významnými autormi a medailérmi svetoznámymi. Avers urobil pán Branislav Ronaj a reveres pán Miroslav Ronaj, ktorý je svetoznámy autor medaily a minci. A je to veľmi úspešný projekt, pridávajú sa rôzne prevádzky do tohto projektu. V praxi to funguje tak, že ľudia, ktorí majú dukáty, ich môžu reálne minúť v prevádzkach, ktorých už je niečo cez 30 a potom vzájomne tie prevádzky si tie dukáty medzi sebou vymieňajú za rôzne tovary a služby a takisto aj medzi občanmi. V podstate ide o to, aby to členský princíp fungoval tak, že ľudia, tí členovia občianskeho združenia Košický dukát na výmenu tovarov a služieb budú podporovať tú lokálnu ekonomiku obehom týchto dukátov. Do budúcna predpokladáme, že v roku 2018 bude vydaný strieborný 100 dukát ako jednouncovka a uvažujeme aj o nominále 20 a tým pádom by sme skompletizovali zbierku dukátov, keďže doteraz boli vydaní 1 dukát, 2 dukát, 5 dukát, 10 dukát, teraz 50 dukát ročník 2017.